Že telo není stavané na, to, na Božiu slávu. Preto budeme musieť mať oslavené tela. A niekedy tá ťažoba je tak veľká, že nevládzeš dýchať, že ťa to zadusí. Preto mnohí služobníci volali: Bože, odober odo mňa svoju ruku, lebo sa to nedá prežiť. Preto Boh dáva iba po čiaskách Božej slávy, lebo naše telo by to nevydržalo. A nedívaj sa na to len tak, že niekto tu zakričí alebo pobehne alebo niečo také. Ďaleko dôležitejšie, aby Božia sláva sa dotkla viac a viac a viac. A vtedy náš život má stále viac a viac nejaké smerovania, kontúry. Keď poviem o smerovanie, tak je to asi takéto niečo. Aj ako kresťania sledujeme strašne veľa cieľov, všeličoho. Smerovanie je také, ako keď som ja bol nový šofér na aute na nákladnom, mal som 3 dni vodický a rovno ma dali do auta s prívesom a teraz ja som nevedel, či som ľavom či pravom pruhu. Poznáte to ako mladý chalán. To auto sa mi zdalo, že spolu jazdí až kanály niekde. Viete, ako som stále sledoval, aby som vedel, kde idem. Díval som sa stredovú čiaru a stále, keď som chodil z Lehoty do Prievidze, tak som sa furdíval do spätného, že kde som. A takto som sa, keď nešlo auto, to boli 80. roky, tak som sa takto presúval, aby som vôbec vedel, že keď aj obiehate niekoho alebo niečo také, aby som ho nezramoval, lebo máte niekoľko tón za chrbtom a máte 3 dni vodicky. Áno, tak viete, aké máte skúsenosti veľké. Takto je to aj s našim životom, že my musíme mať smerovanie a niečoho sa musíme držať. Ako náhle sa držíš niečoho, tak vieš, že dojdeš. Ako náhle sa nedržíš ničoho, nedojdeš alebo budeš mať garambol. Takže začnem Efežanom 2:8-9. Lebo ste milosťou spasení skrze vieru, nie zo seba, je to dar Boží, nie zo skutkov, aby sa niekto nechválil. Toto je zásadné vyhlásenie a tuto je deliaca čiara medzi znovuzrodeneckými cirkvami a tradičnými. Znovuzrodenecké cirkvy hlásajú nasledovné. Ak chceš byť spasený, musíš skrze vieru sa znovu narodiť do Božieho kráľovstva. Tradičné cirkvy hovoria, že už si sa narodil, lebo mama chodila do kostola a za ruku ma zobrala do kostola. Mama chodí do takého zhromaždenia, tak aj ja chodím, ale toto není znovu narodenie sa do Božieho kráľovstva. Tajomstvo duchovného života je ukáznenosť, to je aj úsilie. Mnoho letnično-charizmatických kresťanov sa odvoláva, sme milosťou spasení a preto si môžem robiť, čo len chcem. Nie, ak si milosťou spasený, tak do tvojho života príde ako sekundárny jav ukáznenosť. To je aj úsilie, aj rozhodnutia a potvrdím vám to 9. veršom, lebo sme jeho dielom stvorení v Kristu Ježišovi na to, aby sme konali dobré skutky, ktoré Boh vopred prihotovil, aby sme v nich chodili. Keď som bol katolík, keď som sa chcel stať farárom, tak som robil dobré skutky, aby som sa zapáčil Bohu. Chcel som sa tak zapáčiť a už som išiel podpísať seminár, že sa stanem kňazom. Áno, dobré skutky som robil, aby som nejako seba obmedzoval s tým, aby som sa Bohu zapáčil. Pavel tu vysvetľuje pravý opak, práve preto, že si spasený, robíš skutky. Inými slovami, dobré skutky nerobíme preto, aby sme boli spasení, ale dobré skutky robíme preto, lebo sme spasení. To je ten celý rozdiel. Ale dobré skutky, ja vám poviem za chvíľu, aké sú to napríklad. Není to len, že pomôžeš staršej tete zobrať nákup. Napríklad tu není moja dcera, ja som sa včera dozvedel. Jedna pani hovorila mojej žene, že keď išla z obchodu, že moja dcera sa vždy zastavila alebo jej ponúkla, že jej tašku odnese, keď išla s nákupom. A je to pekný skutok. Toho môžem pochváliť. Není tu, kebyže je tu, to nesmiem povedať, to by bolo aj na streche. Čo som si to dovolil povedať. Áno, no ale aj to je, ale to nerobíme to preto, že chceme byť spasení, ale že ani to nehovorím, že je to slušná výchova, ale ma to potešilo. Samozrejme, že ma to potešilo. Dobre, takže to znamená, že revolučnú myšlienku ti poviem, nemusíš hrešiť, nemusíš padať, nemusíš sa trápiť, môžeš ísť k Bohu. Prečítam ešte z Titovi 2:11-13, list Titovi, 2:11-13. Lebo sa zjavila milosť Božia, spasiteľná všetkým ľuďom, ktorá nás vyučuje. Takže čo ťa vyučuje? Nie ja. Milosť ťa vyučuje, aby
som sa odriekol bezbožnosti, prestal som chlastať. Prestal som chodiť do krčmy, nikto mi to nenaredil. Kto ma to vyučil? Milosť Božia. Aby som sa zbavil svetských žiadostí, doteraz s nimi bojujem ako aj ty. Aby som rozumne a spravodlivo a pobožne žil na tomto svete, o to sa snažím. Očakávajúc blahoslavenú nádej nie Panny Márie, ale príchod slávy veľkého Boha a nášho spasiteľa Ježiša Krista. Takže milosť Božia nás vyučuje. Keď človek zažije Božiu prítomnosť, sladkosť z Boha, začne robiť dobré skutky, aby stretnutie s Bohom nebol ojedinelý jav, ale aby to bolo čo najviac súčasťou môjho každodenného života. Inými slovami, zažiješ potešenie z Boha. Toto je kresťanstvo, mať potešenie z Boha. Keď dovtedy ma potešoval Top Bar 12, potešoval ma diskotéky, potešovalo ma to, áno. Potešoval ma futbal, keď nebol futbal, to bol koniec sveta. Proste ja som športovec bývalý, áno. Všeličo ma potešoval a zrazu ma to prestalo potešovať. Dokonca mi naši za socializmu povedali, kto vám to v tej sekte zakazuje televízor. Však neboli ani mobily, ani čo pozerať. Mňa to prestalo baviť z určitého dôvodu. Bol som zavretý, čítal som nejaké knižky, napríklad Dika a Krištedy a také, čo boli v 80. rokoch. Takže potešenie z Boha ťa vyučuje. A zistíš aj to, čo ťa pripravuje o potešenie z Boha. Teraz vám nepoviem nejaké nadbiblické pravidla, ale normálne. Napríklad o potešenie z Boha ťa vedia pripraviť zlé videá, zlé filmy, zlé stránky, plýtvanie časom. Môžeš plýtvať tak časom, že stále si zanepráznený a nemáš kedy na Boha, alebo zanedbávaš aj rodinu. Aj to ti Boh vytkne. Vytkne ti, že zanedbávaš rodinu, alebo zanedbávaš zbor, aj to ti Boh vytkne. Chcem vám ukázať niečo na Danielovi. Daniel bol dvoránom Perzie a mal excelentné stravovanie, pretože do Perzie prichádzalo bohatstvo zo všetkých krajín. My žijeme v tomto regióne, ja vám prajem, aby ste išli. Šombrun sa to volá vo Viedni, kde cisár sídlil, myslím, že Šombrun. Boli sme tam párkrát, choďte tam na výstavu a vidíte, že tam prichádzalo bohatstvo len z tohto stredoevropského priestoru z pár krajín a budete vidieť, aký luxus tam bol a je tam vystavený aj jedálny lístok cisára pána, ako čo jedávali na obed, na večeru, tak žasneš, čo mali v dobe cisárskej. A samozrejme dvoranin, ako bol Daniel, jedol rovno cisárom, kráľom Perzie, pretože bol jeho koštovateľ, aby zistil, že není to jedlo alebo víno otrávené. No, a Daniel sa prestal hýčkať týmito jedlami, išiel do toho 21-dňového čiastočného pôstu. Inými slovami, kresťan sa prestane zaoberať neustále sebou samým a jeho prioritou bolo, aby sa prelomilo Božie slovo do situácie. Mojou prioritou bolo, keď som ležal po ťažkej operácii, dával som si tú otázku, Bože, si so mnou, mám nádej žiť. Ja som potreboval, aby sa prelomil nie hlas niekoho z vás, alebo moje pocity, alebo môj názor, pretože môj život visel každú chvíľu, že som tu a nie som tu. Keď manželka volala doktorom na áre, tak jej povedali, všetko je dobre, ale ďalšie 3 dni sa ukáže, či prežije. Áno? Ako proste to bolo, aj potom to je na váškach ešte veľakrát. Takže ja som sa pýtal, či je Boh so mnou, či mám nádej a ja som potreboval, aby sa prelomilo Božie slovo, to znamená Boží názor, aby sa prelomil do mňa, lebo ja, aj ty máš, možno aj teraz sedíš na zhromaždení a vôbec ma nevieš počúvať, lebo vieš, aký máš názor? Myslíš o sebe to, čo o tebe hovoria iní. Ľudia, volá, kto to povedal, asi Lukáš na modlitbách, alebo ty si to povedal, Pavel, že najhoršie je niečo, keď ťa niekto zbaví tvojej cti, alebo niečo také si hovoril. Dobrého mena. Najhoršie je, keď ťa niekto zbaví dobrého mena. A jednoducho svet je nastavený tak, že či už zo závisti, alebo z iných dôvodov, ťa niekto zbaví dobrého mena a ty žiješ tým zlým menom na sebe, a môžeme ti tu kázať, aj anjel sa tu môže postaviť, aj takto k tebe neprenikne. Iba to počuješ, ale nepočúvaš. To znamená, nevie sa to prelomiť do tvojho sebahodnotenia. A toto sú tie obrovské zázraky, preto ja tvrdím, že sa musí vylievať Božia moc, nie ako doplnok k ukázaniu, ale slovo má svoju moc
A Božia moc je to, na čom je to slovo nesené. Božia moc to je tá frekvencia. Napríklad ja som elektrotechnik vyučený a viete, čo dneska chytáme? To je vysoká a nízka frekvencia. My chytáme v rádi nízku frekvenciu, ale aby sa to z vysielača Kamzik dostalo sem do Prievidze, tá vysoká frekvencia je to lietadlo, kde sedí ten pasažier, to znamená Slovensko 1, sa dostane do môjho rozhlasu. A toto je Božia moc. Božia moc nesie slovo, ale Božia moc sa musí vylievať súbežne s kázaním Božieho slova a je to iba preto, aby sa prelomilo do tvojho vnútra a človek, aby začal rozmýšľať rozumne v súlade s toho, čo hovorí Boh. Veľakrát naše pocity sú zmanglované, veľakrát sme zničení, alebo máš pocit, že, ja neviem, túžiš po partnerovi, alebo sa udiala, ja neviem, aká ťažká situácia a jednoducho naše emócie nás točia od nevidím do nevidím a stačí jedno slovo, ako som vám hovoril, že koniec času popola v tvojom živote. Ja neviem, pre koho to bolo určené. Už som ho chcel povedať a potom mi Boh ukázal, ešte to nehovor, ešte pooblievaj ľudí vodou. Tak som si mikrofón položil a išiel som prečo. Asi bolo treba ešte, aby sa uvoľnila viac, aby sme sa my uvoľnili na Boha. Nie Boh. Boh sa nepotrebuje uvoľniť. On je uvoľnený stále, ale ja som neuvoľnený, aj ty si neuvoľnený. Niekedy sme jak struna napnutí, áno? No proste takýto sme. Takže Daniel sa prestal hýčkať, aby sa prelomilo Božie kráľovstvo a získal cenné vlady. Cenné vlady z Daniela 10 môžeme vidieť, že ako funguje modlitba. Ako funguje niekedy zadržanie doručenia modlitby? Viete, že tam stal to knieža Perzie. Ukazuje dôvod zadržania a ukazuje napríklad aj na našu trpezlivosť, ktorú sa musíme učiť. A teraz vám ukážem teda tie skutky človeka, keď som hovoril, že sme neni spasení pre skutky, ale sme spasení, aby sme robili dobré skutky. Teraz nemyslím len hmotné skutky, že navarím, rád varím. Že povysávaš, to sú skutky. Že niekoho odvezieš, že niekomu kúpiš, že doneseš dobrú výplatu, to sú skutky. Ale sú aj iné skutky. Napríklad čiastočný pôst, to je tiež skutok. Ďalší, poviem asi 4. Sebakázeň. Sebakázeň nie je vždy zábava, ale je nutná určitá disciplína, diskrétnosť. Diskrétnosť je, keď si odriekáš pochvalu od ľudí. Spravíš niečo a zámerne to nikomu nepovieš, tak to vidíš, lebo čakáš iba pochvalu od Boha. Ako náhle som povedal niekedy, vedel som, že sa mi to zrútilo všetko, lebo každého teší, ako sme tu. Každého teší pochvala, nie? Však takto. Preto potrebujeme aj pochvalu od Boha. Darmo mi niekto povie, že my nepotrebujeme chválenie, že my veríme a preto ideme. Prosím vás, to je náboženský, prepáčte, debilizmus toto. Pretože pozri sa, aj dieťa, čo potrebuje? Mojkanie, pochvalo, hneď radosné. Ale keď budeš húkať na ňo od rana do večera, tak to decko to nevydrží. Ako. A ani my to nevydržíme. To len na vojne sme museli vydržať. Áno? Lebo si videl, že dva roky otočíš a potom sme povedali dovidenia zelené gumy a išli sme do civilu. Áno? Ale si vedel, že to je dočasne. Alebo tí, ktorí tam boli trvalé, mnohí z nich boli alkoholici, lebo nedá sa to dlhodobo uniesť. Preto je v armáde a v silových zložkách toľko alkoholu. Dobre, takže toto je diskrétnosť. Poddanie sa Bohu, to sú skutky tela. Ja mám vlastné túžby a Božie túžby sú iné mnohorazy. Napríklad aj nedeľa. Moje túžby, alebo aj tvoje, nemôže sa stať, že príde do zboru človek raz za 3 týždne. A pritom môže, že nechodí do roboty. To znamená, že sa poddáva vlastným túžbám, lebo teraz musí pleť a ešte musí dozávarať a neviem čo. To je človek, ktorý ide k Bohu, ale nevie sa mu poddať. Preto tie skutky ukazujú jednu vec, že sa nestretáva s Bohom, že není zalúbený do Neho. Ďalej, samota. Kresťan potrebuje čas samoty. V týždni musíš mať nejaký čas samoty. Ja mám napríklad sobotu, samotu. Poviem vám, niekedy je to nudné. Boh mi ukázal, odtedy sa to tu začalo hýbať, že sobotu mám venovať Bohu. Na najvyš trochu ak sa pomotám kuchyni, hodinu aj niečo, a som zavretý v izbe, modlím sa, prechádzam sa, keď mi je dlho, pozriem si aj správy, nemám ako pôz, ale vyslovene. A keď to robíš prvé 3-4 týždne, tak je to celkom zaujímavé, áno? Ale keď to už robíš dlhodobo, už je to nuda niekedy. Ale keď vidím, aké to donese výsledky v nedeľu, tak hneď pondelok si poviem, je to dobré, a toto
Na tomto takto musíme sa učiť poddávať sa Duchu Svätému. Musíš sa naučiť chodiť do samoty. Teraz viete, aký je svet. Prv sa tlačia do manželstva, keď sú manželstve, tak sú byť sa, každý sám, nehovorím o samote v tomto význame, ale v tom, že potrebuješ vypnúť všetky krabice, všetky zosilovače, byť sám v tichosti s Bohom. Boh hovorí v tichu a naviac je to veľmi blahodárne pre našu myseľ a na naše emócie. Je to veľmi dobré. Ďalej, sex v manželstve. Teraz hovorím o manželstve. Je načas treba zanechať. Pavel to hovorí 1. Korintianom 7, že nakoľko? Na čas pôstu. Nie dlhšie. Nikde sa nepíše koľko, to je vec vás dvoch. Ale viete, že sú bizárne učenia, jedno z nich je tých, že sex je len, keď treba plodiť deti, to vidíte, to vychádza z toho asketizmu, že keď my nemôžeme, tak trápme aj ostatných. Áno, sex je nádherný, užívajte si ho v manželstve, ale keď je pôst, napríklad jeden z vás má pôst, tak druhý tedy nešťuchaj do neho, že chceš sexošiť, lebo ja hovorím, treba nedať palacinkárňu po hlave. Lebo on to má pôst, ale zase nemôže ten druhý vždy mať pôst, keď vidí, že sa blíži fero, tak sa ideš postiť rýchlo. To ťa Duch Svätý ukáže. Dobre, stačí toľko to. Ďalšia vec, skutkové služba. Napríklad aj služba, to znamená, dávaš sa, aby si naplnil potreby druhých. To je jedno, v čom. Keď to tak zoberieme sumárom, na začiatku sú tieto skutky veľmi namáhavé. Odradzujúce. Poznáte to, keď si mal dlhšie si čítať Bibliu alebo sa modliť. Však po dvoch minútach už sa špára všade, nevieš, čo máš robiť. Ešte horší je pôst. Poznáte to. Ešte sa ti dobre pôsti, keď si v robote. Naháňa ťa šéf, robíš niečo, ale prídeš doma a si povieš, poď sa postiť, že čítaj si niečo. Pozeraj nejaké video, už si pozrel prvé, druhé. A už nevieš, čo so sebou. Tom sa musíme cvičiť, aby si aj v tom pôste dosiehol to, čo ten pôst má doniesť, takže čo, zhrniem to do jednej vety. V teórii nie je žiaden rozdiel medzi teóriou a praxou, ale v praxi je ten rozdiel veľký. Keď začneš byť hokejový tréner, zistíš, že je ten rozdiel a keď sedíš pri pive, tak sme všetci hokejoví tréneri. Potešenie z Krista, iba toto ťa dlhodobo udrží pri Bohu. Potešenie z Boha musí prísť. Preto aj bohoslužba musí mať tento nejaký nádych, aj keď sú niekedy ťažšie slova, aj keď ti idú pod kožu, aj keď sú ti nepríjemné, ale výsledkom musí byť potešenie z Boha, alebo zjavná Božia prítomnosť je cieľ bohoslužby. Skutočný príbeh. Jeden, ja som mal kamaráda, ktorý choval takého veľkého hada, Dušan, čo choval, neviem, to bol veľký. Ešte som sa čudoval, ty si kresťan a chováš hada, však mne to, had je symbol čoho? Diabla, draka. Mimochodom, strašne zle dopadol. Krásnu ženu mal, dve deti, či tri, všetko dobre, tri deti, a už blbou raz za jednou ženou a teraz žije s ďalšou Arabelou. Strašne, veľmi zle dopadol. Nehovorím kvôli tomuto hadovi. Ale bolo mi to také čudné. No, a teraz vám poviem, lebo mne sa had protiví, ako ja ešte červíka, keď vidím, to stačí, sliepky ho zožeru, ale hada, keď vidíš malého, veľkého aj v hore, keď chodím na hríby a vidím hada, tak není mi to príjemné. No, kúpil si takého hada. Ten malý hadík, to je skutočný príbeh. Aj dieťa by ho zhodilo z toho, lebo to je také nevinné stvorenie, krmíš ho, krmíš. Ten had vyrástol a nakoniec ten had zabil domáceho pána. Ako pitón, že ho ovinul a zadusil. A teraz toto priniesol New York Times. Že ako je možné, že had zabil svojho majiteľa? Čo na tomto chcem ukázať? Chcem ukázať to, že na začiatku nejakého vstupu diabla do nášho života, to pokušenie je taký malý hadík. Také ničotné to vypadá. Na inom mieste to Biblia nazýva, že sú to líštičky vo viniciach. Škodia, sú to také malé semienka. Zoberte si z hnevu, ja som bratom hovoril, že ja som sa vždy bal byť. Ja som šparátkový, som není žiaden svalnáč, ale mám strašnú silu v ľavej ruke. A vždy som sa bál, že keby som niekomu natiahol, tak mu zlomím tvár alebo ho prizabijem. Lebo som to zažil na vojne. Dvaja sa bili, jeden mu natiahol a celoživotne mu visela sánka na dvoch drotíkoch a ja som to videl. Ľudia, to je strašné. Cez hodičku tohto pil, tohto rozprával na celý život. A to len preto, ako na vojne to býva. Dvaja chlapi sa schytili do seba, dvaja mazaci, jedna rana a ten bol. Ale to boli obidvaja väzby.
Jedna rana a celý život na drátikoch. Keďže som to videl, a keďže jeden z nich bol môj mazák, môj, tak som videl, že kamarátku, toto nie je sranda. Viete, kde to začína? V hneve. Vražda začína v hneve a my to vidíme, že sa len hnevám, lebo som naštvaný, lebo sa ma niekto dotkol. Vražda Kaina postala z hnevu a takisto smilstvo, cudzoložstvo nepostane do smilstva. Z chtíču, z fantazírovania. A kto vidí tvoje fantazírovanie doma? Nikto. Ani tvoja žena. To sú tie malé hadíky, malé líštičky. Jakob 1.14 hovorí, že každý z vás je strhávaný vlastnou žiadosťou. A my musíme vyhrávať tieto osobné boje. Darmo chceme potom zachrániť svet, keď doma ťa zožierajú tieto malé lištičky alebo malí hadíkovia. Poviem niečo len o potratoch. Je toho strašne veľa, čo dnešná kultúra donáša, ale potraty to je niečo, čo kedy zomierajú, a nás to už ani netrápi. Viete koľko? 100 milióny ľudí zomierajú. 100 milióny. My kričíme, aká bola druhá svetová vojna hrozná. Bola hrozná. Potraty sú takisto hrozné. A čo sú to potraty? Je to oltár pohodlnosti západného sveta. Nemôžeme si dovoliť dieťa. Nemôžeme si. Preto som bol fascinovaný, jeden z vás tu sedí, keď videl, že nejaká rodina čaká dieťa, chceli to dať preč, že povedal, dajte to nám, to dieťa, a my ho vychováme. Pritom sami ledva vychovávajú svoje deti. Prečo? Lebo dnešná kultúra, potešenie je život. Iba to, čo je potešenie, je život. A Boh ti chce dať potešenie, aj žiť, ja mám rád potešenie. Všetci máme radi potešenie. Ale potešenie nesmie byť nad život. Tak ste nemali liesť do postele. A keď sa stalo, tak to prijmite. Teraz to nehovorím, ak si niekto takým prešli, že do konca života budeš trpeť. Existuje na to Kristova krv, Pane, odpusť. A toto je to, čo sa musíš vedieť, seba prepustiť. Lebo možno si spravil niečo také, že takéto niečo bolo v živote, ale musíš vedieť prepustiť svoj život z tohoto, lebo to je na zblbnutie. Zoberte si Hitler. Hitler je ako aj dnešní politici. Hitler bol sympaťák. Hitler bol vegetarián, to znamená človek, ktorý nebažil po krvi, ako títo vegetariáni hovoria. A pozrite sa, aká zrúda. On mal potešenie, že keby zomrel posledný vojak, posledný Nemec, tak povedal, nie sú hodní mojim myšlienkam. Teraz si daj otázku, kde sa to narodilo v tom človeku, aj on bol malé dieťa, v úvodzovkách nevinné. Narodilo sa ho, buď ho niekto ponížil, buď ho niekto zosmiešnil, alebo možno Hitler videl niekoho, kto vypráva a vie fascinovane ovládať davy. Možno toto bola tá iskra, ktorá ho chytila a tak sa postavil a išiel. Napríklad mne bol sympatický pán Čaušesku, keď som bol decko. To bol diktátor diktátorov za socializmu. Stalin bol diktátor. Dneska máte diktátorov, ale oni sú tak ľúbiví pre svet, tak ľúbivo vypadajú, tak ľúbivo sa prezentujú, ale sú to šelmy. Keď to svet nerozpozná, to mi nevadí, ale keď to kresťan nerozpozná, to mi vadí. Kresťan toto musí rozpoznať nejakým spôsobom duchovne. Had drak pomaly rástol, až Hitler perfektne vystupoval. Daniel Kolenda napísal sám o sebe, viete, že to je nástupca Reinharda Bonkeho a vo svojej knihe hovoril, že nikdy nemal rád strihanie vlasov. Vždy ho to pichalo, ak to padalo, ale keď už museli z holičov, išiel. A zrazu začal rád chodiť do holičstva. Pretože tam bola mladá, atraktívna holička. Vždy tých 40 minút bolo zmysluplných, že to nebolo len o ničom. On sa tam začal dobre cítiť a ku podivu začal rád chodiť do holičstva. Pritom bol ženatý a už mal 2 alebo 3 deti. Pozor. On si toto uvedomil, aká je to pasca, zavolal a povedal pani holičke, už viac neprídem. Dovidenia. Položil. Väčší padli ako on. Väčší padli ako ty. Väčší Boží muži padli ako si ty. Viete, aké pasce sú na nás kazateľov nachystané? Ja som už niektorými prešiel. Tie mnohé veci, čo sú na nás hovorené, len preto, že sa žena ti nemohla dostať pod kožu. To je len o tomto. Nič viac za tým není. Nehľadajte nič viac za tým. To sú pasce od diabla rovno.
Keď vidíte zase pastorov, aké majú obrovské morálne škandály, a netreba to tajiť, vidíte, že príde nejaký pastor napríklad a postaví sa so slzami v očiach, toto by som nechcel nikdy zažiť, ani to nechcem, ale musím si dávať pozor. A povie pred celým zborom, prepačte, zlyhal som, podviedol som vás, nechal som vás na holičkách, prepačte, moja rodina, žil som roky s milenkou. Tým pádom zrazu stratil službu, stratil zbor, stratil ženu, stratil rodinu, stratil postavenie a bol nikto. Keby mu v tom momente, keď plakal, uvidel hriech z tej správnej perspektívy, tak by sa toto nikdy nestalo. Totiž my tu aj teraz sedíme, ale my nevidíme hriech. Pozri sa, ty vidíš moju tašku odtadialto, ale ja ho vidím stadialto. Ty nevieš, čo je tu. A viete, ako sa Boh díva na hriech? Nám je to odporné. Keď ťa zvádza ľava ruka, však toto je jak islám, že? Otnie. Oko vypichni. Však ja hovorím, že tu by boli bez nohy a bez oči všetci. Lebo takto to je. Ale keď človeku dojde táto správna perspektíva, tak to vieš zaťať. Napríklad si doma sám. Tvoj život sa rúti. Nestojí to za nič, si jak taká žmýkačka. A nakoniec sa modlíš a povieš si, áno, je to preto, lebo postupne už pri tých postelných cenách aj to nechcem, ale však je to celkom zaujímavé. Posúvaš hranice, ono to není vidieť, mesiac to není vidieť, rok to nemusí byť vidieť. Ten hadík rastie pomaly. A zrazu to začneš vidieť všade okolo. A začneš viniť všetkých okolo. My musíme poraziť tých hadov vo vnútri, ktoré sú. Až potom sme efektívni pre hadov vo svete. Napríklad, keď sme sa na modlitbách bavili, dostanem sa k modlitbám a o pornografii, čo sme sa bavili potom, že aká je to pliaga. Čiže mal ten pastor zničený tento aj večný život a jedným z problémov je fantázia alebo žiadosť. Preto my potrebujeme, Lukáš to používa, že brutálny postoj voči čomukoľvek, on má slovíčko brutálny. Ja vždy tak pozerám, tak ja mám tiež nejaké slovíčka. Ale toto sedí. Brutálny postoj voči hriechu nie je okrajová záležitosť. Ľudia, ktorí majú tento postoj voči hriechu, možno prvé roky vypadajú suchí a vôbec ich v zbore nevidíte. Vôbec sú neni v službe, oni bojujú sami so sebou a potom zrazu začnú vyrastať. Zrazu idú, lebo nezanedbali toto obdobie. Kdežto veľakrát chceme byť tam a všade nás to topí, lebo sme nezvíťazili nad niečím. Piatok sme mali riadnu výmenu na modlitbách. Máme fantastické modlitby a sme si museli nejaké veci povedať a namiesto modlite prvé dve hodiny bola prestrelka až na hranicu hádky. Tomáš mi hovorí, že on sa bal, že sa tak pohádame tam a ja som sa nebal, že sa pohádame, lebo viem, ktorí sme tam sedeli, ale už to vypadalo aj na tvárach posledných 30 minút, červeneli tváre a ja hovorím, ale to je dobré, lebo máme rôzne pohľady a keď to nemáš komu kde povedať, to je zlé, to v tebe len buble a potom to vybuchne niekde inde. V cirkvi musí byť aj takéto miesto a preto ja vždy hovorím, ak niekto niečo má, kľudne treba prisadnúť si, buď s tým a vypovedať niektoré veci. No, tak nakoniec to veľmi dobre dopadlo a som hovoril, keby z modlitby skončili aj tu a ideme domov bez modlitieb, aj tak mali význam. Ale ešte sme sa teda pomodlili a išli sme domov. No a potom sme to teda troštičku rozoberali. A jedna z vecí potom vystala, jeden muž mi hovorí, že pozri, keď sa na Akadémii Pavla pýtajú, keď prídu mladí celkové muži na pastoráciu a keď to ide riadne do hĺbky, tak sa vždy opýtajú, či si nemal problém s pornografiou. Všetci. O mužoch hovorím, teraz neviem ako ženi. Teraz nehovorím, že všetci majú stále. Mnohí z toho vyšli a niektorí sa veľmi trápia. Ale vďaka Bohu, že o tom spolu hovoríte. Vďaka Bohu, lebo poviem vám, toto je tá pliaga. Môžeš ísť do služby, môžeš byť nažhavený, poviem ti, prejdú 2, 3, 5, 7 rokov. Koniec manželstva, koniec vo všetkom. Niekto povie, keď sme boli mladí, tak povie, že ožen sa a bude po probléme. To tak vôbec není vážený. Pretože za tým je duch.
To tak vôbec není. A pornografia u mužov je to isté, a ženy, dievčatá, ako sladké, primitívne, pripečené telenovely. A tento druh literatúry a tele... Lebo žena túži po tomto zase. Jeden psychológ alebo psychiatr sa vyjadril, že to je tak isto nerealistické, ako aj pornografia. To je, hovorí, to nemá nič spoločné so životom. To je hrané pre niečo a tieto telenovely je tiež, že to hrané. Tieto, aby to cinklo mužom na karbic a toto, aby cinklo ženám na emócie. A potom žena, keď čaká takýto vzťah nejaký, tak je permanentne sklamaná. A muž čaká v posteli zase toto a je permanentne sklamaný. Ale pornoherečky čo robia potom, keď skončia natáčanie? Idú vracať, idú neviem čo robiť, sprepať, poviem to vulgárne, grcajú. Čo jeme tak z toho zlé, ale to už nevidíte na obrazovke. Cez to všetko to tu ukončím. Toto je veľmi dôležité, takže sme si tieto veci museli povedať a išli sa ďalej. Takže posvetenie, čo padlo? Pevník padol. Mne sa hodiny rozsypali dneska. Vidíte, a to som nikoho nebil ešte. Minule som Petra bil. Priznám sa, že som mu pondelok volal, či nemá modriny. Bil som ho ako žito. Tak po chrbte. Videl som, že mám. Čo mi on povedal? Že môžeš aj viac. Tak som si povedal, dobre. Prečo? Lebo som videl voláko, že to potrebuje vyprašiť démonov a mnohé veci, ale nemôžem prísť za ženami a capnúť a ľavou lopatku budeš mať hen tam pred sienim, že to nerobíme takéto niečo. Farizei spravili na posvetenie zložitý systém pravidiel. My to poznáme z katolicizmu a viete, že to ľudí nedoviedlo do šťastia, len dodržiavali normu. Toto sa ti môže stať. Toto sa ti môže stať, že začneš hľadať Boha a dostaneš sa do takého systému, že len samé pravidlá ti budú hovoriť. Toto rob, toto nerob, toto rob, toto nerob. A čím viac to budeš robiť, tým viac budeš beznádejnejšom stave. Alebo si je charizmatik, chodíš do zboru, Duch Svätý ťa naplňa, potom sa zbadáš, že počúva, Jano, toto je hrozné, čo robím. Začneš sa naprávať a vytvoríš si nejaké pravidla. Napríklad povieš, dobre, večer o 5. už nepozriem televízor, lebo ťa to stiahne. Večer o 4. nebudem jesť, lebo sa vždy o 9. natlačíš jak medveď. Áno, zamknúť chladničku a zavrieť dvere. Spravíš si takéto pravidla, ktoré vypadajú dobre a môže ťa to doviesť, vieš čomu? Ešte horšieho stavu, ako si bol. Lebo sú to len ľudské pravidlá. Preto vám doporučujem, vždy, keď sa dostaneš do takéhoto stavu, nájdite si nejakého blízkeho človeka a konzultujte to s ním, otvorte mu srdce. Ja som bol milo prekvapený, lebo muži toto nemáme radi, ani ja som takýto není, ale keď som počul, že viacerí muži u nás sa úplne otvorene zdieľajú o tom, ako bojujú s pornografiou a povedia si otvorene, kde sa nachádzajú. Ľudia, iba to, čo je vynesené na svetlo, zomrie. A dokonca, keď niekto je už taký charakterný, že to... Ja vám poviem, ešte aj toto sa dá, ale viete, čo je najhoršie? To vytiahnuť pred svojou ženou. To je najväčšie poníženie pre muža. Ja by som spovedelnici povedal hriech aj Hitlera aj Stalina. Mne to nevadilo, nie? Pán farár aj tak už na obede myslel a už tam počul toľko somarín. Ja, hriešné dieťa, spovedám sa Bohu, oče, že od poslednej spovede som tieto hriechy spáchal. Dvojbodka. A volá, čo som povedal, trikrát oče na zdravosť, výborne, je to za mnou. Áno, ale keď to máš povedať vonku, alebo keď to máš povedať svojej žene, to je problém. Vyneste to na svetlo. Môžeš začať 2 pohármi, 2 deci vínka, nič to nespraví. 3x2 deci vínka, je normálny chlap opitý po 3 pohároch vína, v žiadnom prípade. Budeš to robiť pol roka nič. A potom sa vieš, čo stane? Zrazu si začneš sobotu, si capneš liter a pol. A kde skončíš? Není si ešte opity. Chlap nemôže byť z litra vína opity. Teda, myslím si. Áno, porovnávajúc seba so sebou samým. Áno, nemôže byť opity. A myslíš, že ťa to vedie... Ja som videl aj ľudí, ktorí boli opité, išli uctievať Boha. Súhlasím, uctie to démoni hovorili s nich. Opity človek nevie uctievať Boha. Ale opity človek vždy ťa to stiahne do nejakej voloviny. Dobre, tak to hovorím, to sú tie ľudské prostriedky k dokonalosti. František z Assisi sa oženil s chudobou, to viete, jeho manželka bola chudoba.
František z Assisi. Jedol len surové, to by vegetariáni a títo velice tlieskali. A keď išiel jesť nejaké chutné jedlo, ešte si ho popolom zasypal alebo vodou oblial, aby nechutilo. Lebo sa oženil s chudobou. Myslíte si, že toto ťa dovedie k láske k Bohu? Nie. A iní robili to, že sa kastrovali, ďalší nad ohňom mali ruky, alebo ležali na klincoch celú noc, to ti tak na chrbticu pomôže, ale viac nič. Chceli sa posvetiť pre Boha svojou síľou. To nefunguje. Teraz vám poviem teda, ako to funguje. Funguje to tak, ako Biblia hovorí, miluj Boha celým srdcom. Celou dušou, celou myslou, celou silou. Teraz vám poviem, že je to dobré, ale aj toto má svoju pascu. Si slobodný a povedz, miluj túto. Ide to? Nejde. Láska sa nedá vyrobiť na príkaz. Musí preskočiť medzi vami niečo. Tomáš, je tak? Je tak. Tak povedz, miluj Boha. Tak ho idem milovať, idem vyznávať. Tak môžeš vyznávať 40 rokov, nič. Môžeš prehlasovať 30 rokov. Nič. Nič sa nestane. Robíš všetko dobré, robíš. Aj tak sa nič nestane. Lebo láska nefunguje na príkaz. Viete, ako to funguje? Lebo on prv miloval nás, až potom neho. Preto robíme to, čo robíme na zhromaždení, aby sa ťa dotkla, viete čo? Láska Božia. Ja som slovo láska, poznáte ma domáci? Nemohol pomaly ani vysloviť, lebo toľko je v tom sentimentu a všeličoho, ale pravda je to, že Boh ťa miloval prv a moje milovanie Boha je len odozva na Neho. A čo sa my musíme naučiť? Vpustiť do seba to, že On miluje teba. A teraz toto všelijaké, že vás frkám vodou, alebo môže to mať iné prejavy, to je bizárne. Ale ja vám poviem, je bizárne aj to, že niekto zvihne palicu a more sa otvorí. Alebo niekto napluje na zem, to sme tu ešte nerobili. Potom ťa namachlím a poviem, chod sa umyť do Nitry. Ježiš robil bizárnosti. Mnohé veci sú v Biblii bizárne. A Božia moc tedy fungovala. Pozor, kresťanstvo není postavené na bizárnostiach. Áno, ale súčasťou kresťanstva sú bizarnosti, napríklad aj naplnenie Duchom Svätým, pokiaľ som to nevidel, ja som prišiel do zhromaždenia, ktoré malo 10 ľudí a keď som po mnohých rokoch videl, že niekto padol, tak mňa to úplne pohoršilo. No keby išiel niekto s vodou, tak mu to vyliem na hlavu asi rovno. Alebo nenápadne sa potkne a čím sa viac natiahneš, tým budem spokojnejší. Ako to bolo nepriateľné pre mňa takéto, však si, prečo, lebo máš predstavie. Dlouhá tvár, že svatozář. Svätý František z Krokodílova. Áno, jednoducho, lebo máš svoje predstavy z kostola, že takto by mal Boh jednať a takto by nás Boh mal vytiahnuť z tej šlamastiky. Čiže milovať Boha sa nedá vyrobiť na povelanie ľudí a nepomôžu ti ani prehlásenia, ani vyhlásenia. Čo je to láska ku Kristovi? Že sa nasytíš Božej prítomnosti. Mnohí kresťania nezažijú nikdy, čo je to Božia prítomnosť. A tu je celá tragédia, dnešná moja kázeň. Alebo zažil niečo také, že aj sa zasmiali. Ja som neni proti smiatiu. Ja som neni proti padaniu. Ale nenávidím to, keď niekto vyvoláva smiatie a keď niekto vyvoláva padanie alebo plač, len preto, že aby bola lepšia atmosféra. Viete, to je odporné pre Boha, lebo to není autentické. Nepochádza to od Boha, preto to Boha nepotvrdí. A pritom môžu prísť situácie, že ľudia začnú behať, kričať, stojky robiť, ja neviem, mne to je jedno, čo budú robiť. A zrazu vidíte, že Boh tam jedná. Je dôležité, ja vždy volám po nedeli ľuďom, na ktorých som videl, že to bolo čudné, ale potom, keď mi povie, Jano, ja mám inú ženu. Keď žena povie, ja mám iného muža po rokoch. Alebo ďalšia povie, muž neveriaci povie, Boh mi zobral ženu a po rokoch mi dal nie tú istú ženu, ale novú ženu. A je rád, že sem chodí, že do tej sekty chodí. Ale trvalo to roky, to je pravda. O tom to sa káže. Toto je evanjelium. Evanjelium je moc Božia. Nebeské naplnenie. Keď sa nebesky naplníš, alebo nasytím sa Božej prítomnosti, tak ja už nepotrebujem hľadať, ja neviem, v joge, nepotrebujem hľadať nejakom inom type náboženstva. Prečo ľudia sú nekoneční hľadači niektorí? Lebo nenašli to podstatné.
nenašli lásku ku Kristovi. Pozrite sa, hriech je atraktívny, ale je len dočasný a je tam ešte väčšia beznádej. Už si skúsil možno aj pornografiu, možno si skúsil aj onaniu, možno si skúsil, už si sa stretil s piatou vyspol. Ja stále tvrdím, čo má tá piata iné ako tá prvá? Bola stvorená, sme stvorení z jednej krvi, je taká istá ako prvá, len si si myslel, že to bude iné a počase zistíš, že si úplne opustený, úplne vyschlý konár z teba zostane, ale diabol ti na začiatku hovoril, aké to bude úžasné. Hladný človek duchovne je nespokojný. Napríklad, keď je niekto hladný človek, nestretne sa s Božou prítomnosťou, začne robiť asketizmus. Toto nebudem robiť, toto poznáte. Možno aj na sebe a možno na iných ľuďoch. To sú najnepríjemnejší ľudia. Všetkých napomínajú, ako majú žiť. Všetkým hovoria, čo majú robiť. Všetkých buzerujú, ako majú robiť. Viete prečo? Lebo sú stále buzerovaní vnútorne. Toto správ, toto správ, toto správ. A poviem vám tajomstvo. Čím viac sa takto sekajú, tým viac v skrytosti hrešia. Lebo to v človeku buble. Hriech je, pozrite sa, hriech je šialená sila, ktorú nevie zastaviť okrem Kristovej krvi nikto. Ani kazateľ, ani chváli, nikto, iba Kristova krv. Preto sme sa na úvod modlili, lebo sme si piatok hovorili, že keď je slabšie zhromaždenie, nehľadajte chybu hneď vo chválach, nehľadajte chybu vo svetlení, hľadajte, čo keď je to aj tak, že niekto hrešil. Pred rokmi som hovoril, že niečo tu smrdí, jak zdochnutý pes. A za chvíľu sa zistil to ako veľmi, veľmi ťažký hriech. Ľudia zo služby. Áno? Ako to není jednoduché. Pozrite sa, my máme tie príklady, že pán farár zhreší, čo spravia? Preložia ho inde a tam hreší ďalej. To sa len takto pendluje všelijako. Podľa mňa je chlapské odstupy zo služby. Z našej dediny je jeden chalán, ktorý slúžil ako farár aj v zahraničí a v Kanade má deti. Vrátil sa na Slovensko, vyzliekol sa stalára a žije normálne. Všetci ho odsudzujú. Že zradil cirkev, ja hovorím, nezradil cirkev, nezradil ani Boha. Je normálny. Splodil deti, má sa o ne starať. A tento farár mi povedal, že Jano, vieš, ja som vyrastal bez otca. Jeho mama išla na výlet do Juhošky, ktorý poznáte za socializm, do Juhošky. To bolo dneska ako, neviem kde, to bolo neslýchané ísť do Juhošky. No a tam na pláži otehotnela. Vrátila sa domov a on je dieťa. Celý život vyrastal bez otca. Povedal si jednu vec. Keď som splodil dieťa, aj ako farár, ja chcem, aby vyrastali v normálnej rodine. A ja som hovoril, si skvelý chlapík. Lepšie je byť svätý bez talára ako hriešny v talári. Preto napríklad ja mám aj na toto veľmi nemilosrdné jednanie, keď ľudia, ktorí zneužívajú deti a majú talár, tak dostanú podmienky a zneužíval chlapcov a deti, mal by dostať niekoľko rokov natvrdo, ako aj ostatní. Nie, že som nahnevaný na nich, ale to není poľahčujúca okolnosť, že ja som kazateľ a preto si môžem povedať, že viete, ja mám také útoky a tlaky. Ja vám poviem, ja mám ďaleko väčšie útoky a tlaky ako ty. Až keď to začneš robiť, pochopíš, o čom ti hovorím. Ale to neznamená, že dostávam kompetenciu od Boha si viac uľavovať niekde. Aj to na mňa prišlo, že páni, ja som už tak dobitý. Ja si musím uľaviť niekde. Však budem milosrdný niečo. No tak si uľavíš a za chvíľu vidíš, ak si si uľavil a kde to išlo všetko. Však takto sa posvecujeme. Áno? Takto prichádzame na veci. Ale Božia prítomnosť spraví jedno, že len potom to chcem. Pozrite sa, ja keď som na začiatku prežil silu od Boha za socializmu v metodistickej modlitebni, ja som lietal týždeň alebo dva, ani som sa nemodlil nič. Dneska viem jedno, že skončí zhromaždenie, keby bolo aké dobré, zajtra ráno musím, alebo pondelok mám väčšinou taký voľnejší, tak poviem útorok, niekedy už aj pondelok, veľmi intenzívne hľadám Boha, lebo to viem rýchlo stratiť. Komu bolo viac dané, od toho sa bude viac vyžadovať. A keď ti Boh dal niečo takéto blízke, tebe to dojde, že to vieš rýchlo stratiť. Tak ako aj manželstve. Pozrite sa, nedeľu alebo na Vianoce môže byť skvelá atmosféra, všetko vypadá dobré, ale na tri krále už prichádza rozvod. Nie, alebo rozvod je moc silné, ale prichádza niečo ťažké. Tak ako teraz počujete, ja neviem, ktoré dieťa zaplače, ale mama vie, že zaplakalo jej dieťa. Už som videl, štart.
už som vedel, ktoré dieťa robí krik. Ďalej. Boh nie je proti potešeniu. Toto je najstrašnejšie, čo sa môže... Neveriaci si myslia, že z kresťanstva, a na začiatku to tak vypadá, ja som tým prešiel, možno aj ty, že udržať sa blízko pri Bohu, a to je samé odriekanie, to je to, a mňa to nebaví, a ja chcem žiť, a ja neviem, čo chcem. Ja chcem chodiť na futbal, ja sa chcem opiť niekedy, a ja chcem robiť neviem čo. Toto bolo vo mne, áno. A jednoducho teraz vám poviem, ja by som nevymenil ani za neviem čo. Žalm 16, 11. Radosti do sitosti je pre tvojou tvárou. A Žalm 36, 9 hovorí, oplývajú tukom svojho domu a napájaš ich z potoka svojich rozkoší. Viete, televízia vám ponúkne aj média, aj bulvárne denníky, že rozkoš je toto a toto. Rozkoš, aké prsia vytrčí, aké pery spuchnuté vytiahne do obrazovky a kde bola na dovolenke, že to je rozkoš. Prosím vás. Už sa tá rozviedla, ten sa, ktoré čítate, niekedy to vypnem a nechcem to ani sledovať. Boh ti dá rozkoš do manželstva, dá ti rozkoš do chodenia s Bohom takú, o akej si ani nesníval. Toto človek musí zažívať a iba v pozícii tejto skutočnosti dáš na vážky Božiu prítomnosť a svet. Stane sa, že ťa svet niekedy stiahne. Aj mňa. Veľakrát. Preto sú bohoslužby, že sa rýchlo vrátime naspäť. Poviem vám takto. Keby Boh nezakomponoval do nášho tela bunky, obnoví, tak všetci zomrieme. Prečo sa ti hrubé črevo stále obnovuje? Však v hrubom čreve je odpad. Jožo Škarda, keď tu bol, pamätáte sa, keby sa ti neobnovali bunky, tak hrubé črevo ťa zabije. Takisto, keby neexistovala možnosť obnovy v duchovnom svete, je po nás. Vďaka Bohu, že sa vieme obnoviť, lebo my sme neni permanentne dokonalí a neni sme permanentne, ako je napísané, že Boh, Jakubovi je napísané, že Boh, Bohu neni zatemnenie, je stále na vrchole, ale to je Boh, to nie som ja, ani ty. Útorok máš zlý deň, stredu ešte horší, štvrtok katastrofálny. Mali ste také dni? Áno, prídu aj také. A z toho nezúfaj, taký je život. Ale práve preto prichádzaš na bohoslužbu, aby ťa Boh posilnil, aby si sa stretol s ním a znova odhodíš niečo práve preto, lebo chceš žiť pre neho. Takže oddelenie pre Boha, to je ako manželka pre muža. Ja som toto dlhé roky nechápal aj nejako ženatý, lebo ja som sa fúr ešte aj v manželstve rozhodoval sám za seba, neviem, ako sa vy muži rozhodujete, ale pre mňa bolo bežné, že som povedal, sprav si, ako chceš, ja idem. Veľkú slobodu som jej dával, ale v úvodzovkách išiel som tam, kde mi sa dol chrobak na nos. Áno, a nerobil som, že poď ideme spolu. Keď sa jedna žena vie oddeliť pre svojho muža, rozumiete tomu, čo vám dneska hovorím? Nehľada žiadného. A ako viete, že sú démoni? Už teraz vám chcem pomôcť. Keď niekto chodí do cirkvi, sedí vedľa svojho muža a korešpondenci už labzuje s iným mužom. Toto sa deje bežne v cirkvi, že takých ľudí ešte aj do služby dajú. Viete prečo? Lebo tak majstrovsky vedia čarovať. Tak majstrovsky. Ale ty musíš mať nos, že keď to nedáme, že ho musíš odsúdiť, ale nesmie ísť do služby. Toto je už vysoký stupeň, kedy je tá žena alebo muž načatý. Viete, ale roky to môže vypadať, že také zbožné modlitby elegantné bude dávať, len tak frčie. Rozpoznáš to za chvíľu, že je to zlé. Preto, keď sa napríklad zbadaš v takomto momente, keď ti to poviem, tak, alebo keď ja vám poviem, aj mladí ľudia ste tu, budete sa vydávať a ženiť. Nerozohrajte partiu s troma naraz mužmi, alebo aj tomu dávaš nádej, aj tomu. To nie je biblické. Ja viem, že nevieme, keď chodíme, kto je ten pravý a koho si mám zobrať. To nie je tak jednoduché. To je jednoduché už tí, ktorí sme 30 rokov v manželstve, že? Tedy sme strašne múdri všetci, lebo je to dané akoby už na veky, že? Ale keď si hľadal, tak vieš, že to bolo nie jednoznačné, ale radšej sa pýtaj viac Boha, aby si mal istotu, ako budeš dávať druhým, lebo ja ti poviem, tak ako ty jednáš s nimi, tak bude Boh jednať s tebou.
Ako mi jeden mladý, jeden otec mi povedal, že môj syn chodil s jednou dievčinou z našej dediny, a neviem, či 9 rokov, že 9 rokov sa vláčili. A potom si našla iného a jeho syn vyhlásil, že nechce žiadnu ženu už ani vidieť, no ale bez zranený. To je isté aj my, keď si obliekame Božiu zbroj. Pozrite sa, všetko je chránené, iba toto je nechránené. Chrbát. Aj na hokeji je chrbát. Nie. Preto iba toto majú chrániť, čiže ak som šport robil, ale chrbát máš nechránený. Kto ti má chrániť chrbát? Kto ste boli v armáde? Viete, ako ide armáda aj moderná? Jeden za druhým sme išli. Ty si išiel s puškou a kto ti chránil chrbát? Kamarát, ktorý išiel za tebou s puškou. A my v zbore máme robiť to. A v cirkvi sa bohužiaľ deje veľakrát, že ľudia pichnú odzadu niekoho do chrbta. Viete, čo sa stane? Že ich budú pichať do chrbta. Keď chceš, aby sa ľudia k tebe správali, že ťa nebudú pichať, tak ty sa správaj ku ním tak, že ty nebudeš pichať do ich chrbta. Preto najťažšie modlitby sú, viete, aké ja hovorím, že náš zbor není veľký, ale keď sa začne modliť osobitne za každého, tak sa mi zdá, že máme megazbor. Áno, lebo keď vidím, s čím sa Karol trápi, alebo Peter, a keď to rozvinieš a zrazu ti, pane, toto ho ochran, toto, tak sa ti to zdá. Ale potom, ako je príjemné, keď ja som v ťažkej situácii, keď som bol v zlom stave a volám domov Čenové a prišiel Peter s Mírkou, my sme nemali nikdy nedostatok peniazy, ak podnikám. Mne sa fakt darí, alebo darilo celý život. Ale aké bolo príjemné, keď som počul, že donesli zemiaky, meso na Vianoce, ja som nevedel, kedy sa vrátim, akom stave sa vrátim. Ako príjemne to padlo, ale nie kvôli tým peniazom, alebo že nám kúpili meso a ja neviem, čo ste všetko kúpili, ale tú pozornosť. O tom to hovorím. A toto diabol robí. A ja som bol veraka dosekaný a viete, že mi roky trvalo, dokiaľ som sa z toho vyhrával. To nie, tak ako z pornografie. Mnohí chlapci s tým bojujú roky, ja vám poviem, radšej bojujú 5 rokov s tým, ako nikdy. A takisto aj s týmto, s horkosťou musíme bojovať roky, ale vyhrabeš sa z toho a bude dobre. Vnútorný boj. Väčšina ľudí padne. A prejaví sa to ako Achán. Jeden zlyhá a začnú zlyhať všetci, v starom zákone poznáte. A potom nad vonkajším svetom nevieš mať autoritu. Napríklad 1. Korintianom 7 je napísané sexuálne hriechy. To nie je len dneska moderné, to bolo vždy. Spoločenstvo s Bohom môže byť veľkým potešením a jediný spôsob, ako sa udržať, ako som hovoril, je prítomnosť Božia alebo aj synovstvo. Teraz vám chcem ešte niečo o synovstve povedať. To je jeden zo základov, ako obstať pred Bohom. Keďže mám už aj vnúčence, deti, ktoré majú 2-3 roky, sú veľmi závislé od rodičov, všetkom kričia, mama, daj mi, a toto je príklad viery, daj mi na nočník, ciko, už to na mne ide, všetko musíš nechať, štarty so šerblíkom a ide sa, lebo dieťa je vo všetkom závislé. Potom máte 10-15 rokov, to ja hovorím, že starší, mladí ľudia, a už zisťuje, že ti pohár vody nikto nepodá, vlastným pričinením sa musíš zbavovať závislosti, už si rada kupuješ svoje veci a najlepšie je, keď už budeš zarábať sám na seba, keď nebudeš závislý na fotrovi. Že to sme si tak hovorili. Áno, takto to je. Ekonomická nezávislosť je jedna z predpokladov toho, aby si bol nezávislý aj v inej oblasti a speješ k sebestačnosti. A je to dobre, je to biblická. Teraz to prenesiem na duchovnú úroveň. Neradi prosíme druhých ľudí, aby nám niečo dali a už vôbec neradi prosíme dvakrát niekoho. A keďže už ako dospelí toto máme, teraz vám ukážem, ako sa modlia zahorknutí, sklamaní kresťania. Ich modlitba je dôstojná, má dospelé vystupovanie, je opatrná, je logická, všetko má, len nie chyba to všetko, čo tam má byť. A prečo je taká modlitba tvoja? Lebo si sklamaný, len si to nechceš priznať. Lebo si bol ako dieťa, si sa modlil, si bol nadšený, že Boh vypočuje a Boh to nevypočul, preto si sa naštval, preto sa modlíš opatrne, dôstojne, vypadá to pekne, vypadá to logické, ale nemá to v sebe ten život. A my musíme opustiť tento dospelácky postoj. Možno aj teraz sedíš a chceš mať ten dospelácky pohľad na veci, tak ti skúsim asi takto povedať. Prečo sa to v tebe vyformovalo, alebo aj vo mne? Keď nám Boh neodpovedá, tak povieme, nebola to Božia vôľa. Nemal som si ju zobrať.
alebo sme urazení, frustrovaní a znechutení a preto sa modlíme dôstojne. Synovstvo znamená odvážnosť aj drzú smelosť. Násilie aj vytrvalosť. Ja vám poviem, kto ma poznáte, mne toto chýba. Mne chýba drzosť. Mne chýbala drzosť podnikania, ja to nemám doteraz. Ja neviem, ako som bol úspešný podnikateľ doteraz, ale nevedel som byť drzý, ale to patrí. Teraz nemyslím drzý, arogantný voči ľuďom. Potrebuješ určitú dávku drzosti, prelomiť nejaké veci, ak chceš byť úspešný. Ja mám skôr ten typ, taký dobrák byť a tak ďalej, ale nič nevyriešiš ani s týmto dobráctvom, postavím sa sem. Viete, čo chcem ukazovať? Tuto sedáva jedna žena, je teraz doma, po operácii ťažkej. Slušná, inteligentná, pokojná, tichá, vždy ústupčivá, vzdelaná, vysokých škôl niekoľko a vždy jej zbožnosť bola aká? Jemná, inteligentná, ústupčivá. 10 ročia trvajú tam problémy nejaké. Ja som tu iba stál pred ňou. Toto je pomazanie. To, čo s ňou začalo robiť, a tie kriky, tí, čo ju poznajú, hovorí, že to sme v živote nevideli. Ani ja. Ešte som jej hovoril, že budeš ručať, jak jeleň. Ona, tak slušná žena. O čo tam išla? Aj ty, aj ona mala v sebe 10 ročia nánosy. Bolesti. Všeličo nosíme. Pozrite sa, ako vypadáme. Hlavne dievčatá máte. My, chlapi, tak, všetko je dobre, nie? Plešina, neplešina. Väčšinou je to tak. Už je to ťažšie. Ja, biela pokožka. Ja som bol, keď som bol mladý, viete, aký? Ja som bol snedý. Ja som bol ak polocigáň. Choroba pečenie. Tak to doktori povedali. Začalo sa to prejavovať. A čo myslíte v puberte, aký som bol? To sa všetko kopí v tebe. Vyšli démoni s nej. Potom tuto sme vyháňali démonov, jazyk behali jednému, u nich doma podobné. Desiatky kilometrov odtiaľ to. Boh začal jednať. A tá jemná, nežná a tá ústupčivá stále zrazu povedala, nie takto, už sa musím postaviť a povedať rázne slovo. A keďže nemôžem všetko hovoriť, je to veľmi vážna vec, ktorú treba vyslobodiť. To je ešte boj. Takže vidíš, možno máš povahu takú, a sú v nej zakomponované rôzne prvky, ktoré pre ľudí môžu vypadať pekne, lebo mne sa tento typ ženy páči, v tom nemyslím typ ženy ako vizuálne, ale správanie, žena má byť pokojná, ústupčivá a tak ďalej, áno. A pozri sa, nemusí to priniesť ovocie, lebo je tam zakomponované všeličo. A na čom som to videl napríklad? Ja som to videl, zrazu som videl postoj na korunu, na vojnu a na tieto veci. Zrazu malé lištičky, ktoré tam boli inteligentne skované, začali vybuchovať a ja som sa chytal za hlavu, že čo sa to v nej odohráva? A som vedel jednu vec, že ja ho nezmením, aj keď sa tu na hlavu postavím. A stačilo 20 sekúnd a Boh ho zmenil za 20 sekúnd. Aj teba vie zmeniť za 20 sekúnd, keď sa začne Božia sláva tu prejavovať, s tebou to možno začne lomcovať, odideme domov a nevieme, čo sa deje, povieš si, že no, bolo to dobre, alebo bolo to zle, ja neviem, a stredomí ľudia volajú, Jano, úžasne, stalo sa toto a toto. Toto je Božia moc. Niekedy sa to stane okamžite a niekedy sa to stane na druhý alebo na tretí deň. A toto chceme, aby takto Boh jednal. Synovstvo, buď aj odvážny, aj drzý. A keď máš modlitby, ako aj ja veľakrát, že sme sa už sklamali, príde sem hefik. Kedy? V stredu. Áno? Už si sa veľakrát modlil, Pane, daj to. A čo sa stalo? Veľakrát veľké hodiny. Tak teraz sa budeš modliť, Pane, očakávame v nádeji. No túto modlitbu akurát v pekle vypočujú. Tej nádeji to znamená nikoho. A znova sa, že keby ma Boh neobnovoval do takej drzosti, vieš, už si sa sklamal 350 krát. Ale Petrovi Boh povedal, koľkokrát má odpustiť? Koľko? No, koľko je to, matematika? 490, ale za koľko? To je ten problém, keby za rok, to by sme ešte užili. 490 krát za deň Karolovi odpustiť. Už na treťom si vytočený do vývrtky. Už vybuchneš a mu povieš, pozri sa, niekto je urazený už len tónom. Idete do zhromaženia. Hýb sa. Nie, napríklad niekto ti takto povie a teba to už vytočí. Ako sa to ku mne správaš? Aký tón hlasu to máš? Sadáte do auta. Čo si aký nevrlia? A už to máte.
Zadlžovanie. Príbeh o zadlžovaní niečo. Matúš 18. Poznáte jedného človeka, ktorému Boh odpustil obrovský dlh. Prerátané bolo to niekoľko miliard eur. Miliard. Vtedy neexistoval bankrot ako dneska. Vtedy ručili ľudia svojou rodinou. A keby to bolo dneska, tak ľudia by sa tak blbo nezadlžovali. Preto vám hovorím, dajte si pozor, keď sa budete zadlžovať. Skôr to rob tak, aby to bola reálna možnosť splatiť. Ja som bral auta vždy na leasing. Nikdy som do zálohy nedal dom. Môžete skrachovať podnikanie? Nemusí. Vďaka Bohu, ja som vždy šiel úspešne. Neviem, ako to Boh so mnou spravil, ale vďaka Bohu. Ale vždy som povedal, radšej nech mi zoberú auto, nech mi zoberú to, ale nech máme strechu nad hlavou.